Zariadenie pre seniorov zažilo v stredu slávnostný deň. Do užívania boli odovzdané nové priestory. Okrem jedálne a kuchyne sú k dispozícii miestnosti pre kultúru, duchovné vyžitie i pre koníčky tu žijúcich seniorov. Na úvod trochu retrospektívy. Projekt na prístavbu a rekonštrukciu zariadenia pre seniorov bol podaný v auguste 2009. Po schvaľovacom procese a verejnom obstarávaní bolo stavenisko odovzdané realizátorovi stavby firme Chemco Stav AS 4. augusta 2011. Projekt bol financovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja regionálneho operačného programu. Schválená dotácia predstavovala sumu 3 142 096 eur. Výška spolufinancovania bola 165 373 eur. Po viac ako dvoch rokoch stavebného ruchu majú seniori k dispozícii nové dôstojné priestory na relax, spoločenské a duchovné vyžitie i vzdelávanie. Na slavnostnom otvorení nechýbali zástupcovia samosprávy, štátnej správy, pozvanie prijal aj štátny tajomník rezortného ministerstva. V prvom rade chcem zagratulovať mestu Michalovce, konkrétne pánu primátorovi, všetkým ľuďom, ktorí sa zaslúžili o takéto zariadenie, lebo myslím si, že javí sa ako bezkonkurenčné zariadenie na Slovensku a myslím si, že je porovnateľné zariadenie aj, by som povedal, v rámci Európy. Veľmi ma teší, že dnes sme vlastne završili viacročný proces tým, že sme dali do užívania oficiálne aj slávnostne tieto novo vybudované priestory, ktoré budú slúžiť zariadeniu pre seniorov, našim klientom, predovšetkým na ako stravovací priestory, potom ako priestory pre rehabilitáciu, ale aj priestory pre kultúrny život, pre spoločenský život a pre duchovné aktivity. Ja som veľmi rada, že mesto Michalovce spolu s ministerstvom práce dokázalo aj so všetkými zamestnancami a s mestským zastupiteľstvom a dokázali takéto krásne dielo urobiť. V zariadení žije 178 klientov s vekovým priemerom nad 70 rokov a využívanie nových priestorov poskytne možnosti na zlepšenie kvality ich života. Na čo všetko sa seniori v najbližšej dobe môžu tešiť? V prvom rade sa klienti dočkali vlastnej kuchyne a jedálne. Od augusta už poskytujeme celodennú stravu v týchto nových priestoroch. Ďalej naši klienti získali najmä čo sa týka voľnočasových aktivít. A to tým, že teda majú tu hobby miestnosti, v ktorých môžu byť alebo budú tvorivé dielne, kde budú mať možnosť teda pracovať s rôznou technikou. Ďalej je to počítačová miestnosť, kde budú mať naši klienti, ktorí budú mať o to záujem, teda samozrejme sa zdokonaliť v počítačovej technike. Klienti sa môžu tešiť aj na komplexne vybavené rehabilitačné priestory, ktoré začnú svoju prevádzku v novembri. Pre duchovné vyžitie je pre nich pripravená priestranná kaplnka. Zoznam služieb v nových priestoroch pokračuje. Pedikúra, ktorá doposiaľ tu nebola, takisto aj táto začne samotná prevádzka. Už teraz by sme mali začať na budúci týždeň aj so samotnou pedikúrou. Novo vybudované priestory poslúžia aj seniorom, ktorí nie sú klientmi zariadenia. Pre nich je pripravená možnosť stravovania. Kapacita je 50, doteraz o stravovanie prejavilo záujem 30 ľudí. Už v najbližších dňoch odštartuje v zariadení aj vzdelávací projekt pre seniorov.